vám bylo těžké. Volitelom zásahu ste vy a svojho zástupcu ste neurčili. Samozrejme, ako poradný tým pri vyjednávaní sme ostali k dispozícii. Áno, teda. Betka Dolinská. Zástupkyňa vrchné sestry. Ja už nemám veľa času, prosím vás. Betka? Tu major Zemánek, vedúci zásahu. Betka, dobre ma počúvajte. Ja nemám moc času. Betka, pokoj. Počúvajte ma. Môžete mi popísať, ako tie nálože vyzerajú? Niektoré vyšrubovali z granátu a prepojili ich takými niťami na zožívanie. Je to tu všade prepojené takými zelenými káblami. Vyzerajú ako anténa. Hlavne na sluchu je to vidno. Potom sú tu ešte také veľké. Vyzerajú ako plastelina, tmavá. A tie myslím, že majú všetky okna. Odpalilo Ruda. Betka, dostaneme vás od ňa. Keď chceli zdobiť ho. Betka, ako je na tom ten výťah teraz? Neviem. Výbuch pokrivil dvere, ale myslím, že kabina je v poriadku. A vrátil sa dnu potom? Ja neviem, my sme vtedy ošetrovali Ruda. Chápem. Alfa, potrebujem vizuál 2 na výťah. A to okamžite. Oskar, tu Alfa 1. Rozumieme. Ale to navrtanie bude chvíľu trvať. Je to železo betón. Koľko? 20 minút až hodina. To nestineme. Dostanete na zvuk. Sme tu zamknutí. Počujete ma? Alfa 1, posunte sa 17 metrov na sever. Alfa, rozumie. 17 metrov sever k výťahu. Betka, potrebujem, aby ste sa mi tam pozrela. Ja tam von nejdem. Ja mám strach. Betka, viem, že ste v ťažkej situácii. Ale viem, že budete statočná. Dostaneme vás von, ale nemôžeme tam len tak vtrhnúť. Stačí, keď nám poviete, kde tie nálože nie sú a my prídeme pre vás. Všetkých. Dobre. Iba opíšete, čo vidíte. To je všetko. Som si istý, že to zvládnete. Oskar, tu Alfa. Presun zahájený. Do vizuálu. Je tu granát. Na dverách. Vidíte nejaké nite? Nejakú kovovú alebo plastovú časť, ktorá tam nepatrí? Nie. Určite nie. Okay. Dobrá práca, Betka. Všetkých vás dostaneme von. Takže spustíme kabínu a vytvoríme zhora otvor pred tým. Ak budete mať dosť času. Lebo pritom vás vôbec nebude počuť.